Začínajú sa aktuality. Vítajte pri ich sledovaní. Fašengy sú už tradične časom plesov, zábav a karnevalov. Pri výrobe tohtoročných karnevalových masiek použili žiaci a ich rodičia veľkú dávku kreativity. Veď posúďte sami. Akú masku si pripravil na dnešný karneval a prečo? Pripravil som si masku kapitána Titaniku, lebo ma to zaujíma. Chystali sme ju otec, ja a sestra. Akú masku si pripravila a prečo si sa rozhodla práve pre tento kostým? Túto masku som si pripravila preto, lebo práve chodím na spoločenské tance a veľmi ma to baví a páči sa mi táto maska, tak som chcela ju reprezentovať. Prečo si pripravila práve takúto masku? Lebo sa mi veľmi páči a mamka mi poradila. Prezliekla som sa za princeznu. Prečo si vybrala práve túto masku? Túto masku som si vybrala preto, lebo sa mi veľmi páči. A vybrala mi ju aj sestra. Táto maska značí rockerku, že aj kožená bunda. Zahambiť sa nenechali ani vyučujúce prvého stupňa. Žiakom sa predviedli vo svojich kostýmoch v otváracom ceremoniáli. Súčasťou karnevalu boli aj interaktívne úlohy a súťaže, ktoré žiaci absolvovali vo svojich triedach. Ako to už býva dobrým zvykom, bodkou za karnevalom bola u žiakov mimoriadne obľúbená diskotéka. S kamerou sme navštívili veľkonočnú tvorivú dielňu, ktorú zorganizoval školský klub detí. Pri príležitosti Veľkej noci nám pani vychovateľky pripravili tvorivú dielňu, kde budeme vyrábať veľkonočné výrobky. Na tvorivých dielniach vyrábame všelijaké jarné kvety, zajacov z plastových lyžičiek, veľkonočné kuriatka a maľujeme vajíčka zo sádry. Šiby, ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, ešte k tomu groš, aby bolo dosť. V marci sa uskutočnila súťaž v speve cudzojazyčných piesní. Žiaci spievali piesne v ruskom, nemeckom, španielskom a francúzskom jazyku. Z tejto súťaže vám ponúkame krátky zostrih. Empieza con la F, que será que
Eta mi neprachodili, eta nám nezadávali. Param, pam, pam, param, pam, pam. Antoška, Antoška, si hraj nám na gramoške. Antoška, Antoška, si hraj nám na gramoške. Tili, tili, tralivali. Eta mi neprachodili, eta nám nezadávali. Tili, tili, tralivali. Ma pardon s kanom, papolu dvajom. Ma pardon s kanom, papolu dvajom. Noću v pole zvijezd blagodat. Spolenika ne vidat, tolika s kanom, papolu idem, tolika s kanom, papolu idem. Pri príležitosti Svetového dňa vody a meteorológie pripravili naši žiaci a vyučujúci bohatý sprievodný program, ktorý mal podporiť informovanosť o nenahraditeľnom význame vody. Tento deň sme si pripomenuli modrým oblečením a tvorivými aktivitami zameranými na zvýšenie informovanosti o význame vody pre ľudí a ekosystémy. Počas dňa žiaci vytvárali projekty a plagáty, čítali knihy, v ktorých bola hlavnou témou voda. Žiaci vyšších ročníkov pripravili pre mladších žiakov zaujímavé pokusy a prednáškové bloky o meteorológii a jej histórii. Súčasťou dňa bola aj výroba profesionálnej predpovede počasia, ktorú pripravili žiaci pod vedením pani učiteľky Hantákovej a pána učiteľa Semančíka. Žiaci využili svoje poznatky o meteorológii a zároveň si vyskúšali prácu s kľučovacím pozadím, ktoré sa využíva v televíznom vysielaní. Dobrý deň, vitajte pri aktuálnej predpovedi počasia. Počasie u nás ovplyvňuje výbežok tlakovej výšie, ktorý zasahuje od východu nad strednú Európu. Dnes sme preto mohli očakávať polooblačné počasie. Dnes si na našom území museli dávať pozor najmä západoslovenskí vodiči, kde na cestách vládla mierna poľadovica. Stredné a východné Slovensko na tom bolo o čosi lepšie, ale ani tieto kraje sa nevyhli snehovým jazykom a závejom. V noci sa naše teploty budú držať stále pod nulou, no cez deň, ako môžete vidieť na našej mape, sa teplota výrazne zmení. Poďme sa spolu pozrieť, aké bude počasie v jednotlivých regiónoch. Na západnom Slovensku bude od 4 do 5 stupňov Celzia, na strednom Slovensku bude najteplejšie v Lučenci a na východnom Slovensku bude od 3 do 4 stupňov Celzia. Zajtra môžeme očakávať rizikový stupeň na čísle 3, ktorý znamená slabú až miernu záťaž. Slnko bude zajtra vychádzať 2 minúty po 7 ráno a zapadať 7 minút pred 17 hodinou. Pozrite sa, aké počasie nás čaká tento víkend. Z dnešnej predpovede počasia je to všetko a na záver si pozrite krátke snehové správy. Slávnostným prestrihnutím pásky riaditeľkou školy bol žiakom a vyučujúcim odovzdaný do užívania zrekonštruovaný telovýchovný pavilón. A ja pevne verím, že táto telocvičňa vám bude slúžiť minimálne na ďalších 40 rokov. Rekonštrukciou prešla palubová podlaha v telocvični, šatne žiakov a sociálne zariadenia. Do telocvične pribudli aj nové náradia a našim žiakom sú k dispozícii aj nové posilňovacie stroje. V apríli našu školu navštívil spisovateľ Peter Karpinský, ktorého žiaci doposiaľ poznali z hodín literatúry. Jeho život, tvorba, práca, ale aj školské časy boli témy, ktoré našich žiakov najviac zaujímali. Našej televízii poskytol rozhovor, v ktorom prezradil okrem iného aj to, prečo začal písať. Práve preto, lebo rád čítam.
A ja mám pocit, že to, čo človek rád robí, tak potom si chce aj naozaj vyskúšať. Tak ako keď rád niekto počúva hudbu, tak chce si vyskúšať, či vie spievať. Kto má rád šport, tak začína športovať. A keď som rád čítal, tak som si tiež chcel vyskúšať, že či dokážem písať. Mám veľmi rád dobrodružné knihy, mám rád napínavé knihy, ale zase mám rád aj knihy, kedy si môžem sa zamyslieť nad niečím. Ja stále hovorím, že knihy sú skoro ako jedlo. A vy tiež siahnete potom, na čo máte akurát tedy chuť, že keď máte chuť na sladké, tak si zoberiete kúsok čokolády, alebo keď chcete sa poriadne najesť, tak si zoberiete niečo výdatné, že zoberiete si chlieb s maslom a nejakú salámu alebo so šunkou, tak to je aj s knihami, že keď sa potrebujem si len oddychnúť, len sa zabaviť, tak si zoberiem nejakú takú detektívku dobrú a keď niečo náročné, tak si siahnem po takej tej vážnej literatúre, takže asi tak s tým výberom kníh. Píšete pre deti, ale aj pre dospelých. Čerpáte aj zo svojich vlastných zážitkov z detstva? A nielen z detstva, ale aj zo súčasnosti. Ja si myslím, že každý človek neprestáva byť dieťaťom, že hoci vyzeráme ako dospelí ľudia, tak kdesi vo vnútri zostávame dieťaťom a dokážeme sa hrať. A aj tie zážitky, ktoré teraz prežívam, tak dajú sa transformovať do tých kníh pre deti. Takže tu sú tie námety a námety hľadám aj z každodenného života. Tým, že často cestujem medzi Prešovom, Spišskou Novou Vsou alebo chodím na besedy, tak sedím vo vlaku a počúvam tých ľudí, ktorí sú okolo mňa a beriem im, kradnem im tie príbehy, ktoré si rozprávajú a tie potom spracujem buď to do tej poviedky pre dospelých alebo do tej rozprávky pre deti. Takže tých námetov je akoby okolo nás všade. Ktorú knihu z vášho pera považujete za takú svoju srdcovku? Alebo je niekoľko? Tie knihy sú ako deti a ťažko povedať o dieťati, že ktoré je najobľúbenejšie, ktoré je menej obľúbené. Možno z hľadiska vizuál, tak veľmi rád mám práve tých 7 dní v pivnici, pretože to robila tá Zuzka Bočkajová-Brunsková, ktorá sa naozaj napracovala na tých obrázkoch, to sú všetko olejové kresby. A potom mám aj rád knihu práve Ako sme s ťukťukom ťukťukovali kvôli ilustrátorovi Sveťovi Midlovi, ktorý žiaľ už nie je medzi nami a bol som veľmi polichotený, dokonca až poctený, že takýto popredný špičkový slovenský ilustrátor si vybral moju knihu ako začínajúceho autora. Ktoré predmety na základnej škole patrili k vašim obľúbeným a naopak, ktoré ste príliš nemuseli? Mal som rád literatúru a mal som rád sloh, pretože už ako dieťa na základnej škole som rád písal, nemal som rád diktáty. Takže vždy napríklad zo slohu som mal takú dvojitú známku, že jednotku zo slohu z obsahu a trojku z právopisu. Takže toto som sa snažil nejakým spôsobom obísť alebo vykompenzovať, ale mal som rád aj biológiu, mal som rád aj chémiu, vždy tá chémia mi pripadala niečo také kúzelné. Keď som čítal rozprávky a tam boli tí alchymisti, ktorí miešali všelijaké prísady, tak ja som sa tešil práve na tú chémiu, že budeme miešať v tých skúmavkách, potom ma to trošku sklamalo, že to o vzorcoch. A čo sa priznám, nemal som rád telesnú výchovu a niekedy som sa s nej ulieval práve vďaka literatúre, lebo na základnej škole som aj recitoval a robili si také rôzne recitačné súťaže alebo recitačné stretnutia a vždy ja som išiel recitovať na úkor práve tej telesnej výchovy, takže som sa ulial z toho, ale zase teraz už keď som starší, tak som zistil, ako mi to veľmi chýba a občas, keď mám čas, tak si idem zabehnúť okolo Torisy, takže teraz už na staré kolena si telesnú výchovu robím sám. Bola raz jedna povesť relácia, ktorú si môžete vypočuť na Rádiu Slovensko. Na jej výrobe sa podieľali aj naši druháci. Tvorcom relácie, pánovi Ľubošovi Machajovi a Rozálii Vlaskovej, žiaci porozprávali o povestiach, ktoré sú späté s naším mestom a jeho blízkym okolím. Poslucháči tejto relácie sa aj vďaka našim druhákom dozvedia, prečo sa naše mesto volá Prešov, ako aj to, kde stojí a ako sa volá hrad dvoch lakomých hradných pánov, ktorých navštívil prešíbaný kráľ Matej Korvín. Reláciu si môžete vypočuť v rozhlasovom archíve Rádia Slovensko. Pri príležitosti Dňa učiteľov minister školstva ocenil pedagógov za ich mimoriadne úspechy v pedagogickej práci. Ocenenie si z jeho rúk prevzala aj naša pani riaditeľka, doktorka Eva Bilišňanská. Srdečne blahoželáme. Z dnešného vydania Aktualít je to všetko. Uvidíme sa na budúce.